Správne. Zelená vyšla. Správne. Výborne, tretia. Parádne. Takže máme tam ešte raz, Stelka, povedz, ktoré hodnoty sme si tu uložili. Ako sa volajú? Osmi? Smino? Ty si zabudla. Osminové. Osminky, to sú osminky malinké. Malí mravčukovia, osminová. Tak poď ich vypočítať ešte raz. Z prvej doby, poď. No, výborne, ale teraz tu prvú rozdiel. To znamená, že daj dva, tak. Druha, tretia, tak. A teraz tempo, allegro, rýchlo. Druha, tretia, štvrtá. Správne. Máme tu akú hodnotu? Výborne, celú, hej? Máme celý koláč. Ideme ho porozdeľovať, takže urobíme teraz 4 štvrťové. Ukáž. Porozdeľuj. Čiže to je prvá, druhá, tretia a štvrtá. Správne. A teraz pobuchaj tie doby. Po tých hlavkách. Ukáž, ak to budeme počítať. A nechceli sme my štvrťové? Porozmýšľaj. Teraz, čo si spravila, boli tie najrýchlejšie. Tie osminové. Či? To sú osminky. Ale pozri sa na koláč, koľko si im dala. Veď tu je jedna Každej si dala. No tak teraz porozmýšľaj, ak budeš počítať. Ty si dala každej note. Tak, ale musíš dvakrát búchať? Nie. Takže skús ešte raz. Celá prvá. Prvá, druhá. Rozumieš? Hej. Koľko z tortičky spápa táto jedna štvrťová nota? Ukáž. Koľko? Výborne. Takto, keby vyrieš. Výborne. Čiže toto je jedna štvrťová hodnota. Spápaš jednu štvrťku z torty. A teraz urobte osminky. Teraz urob osminky. Tak, ale teraz uprav koláčiky. Naozaj tam takto celý koláčik spápajú? Dokopy, myslím. Koľko zjedia tie dve osminky? Koľko zjedia z tejto štvrťky? Koľko dáme im tých štvrťk? Takže jednu berem, tu nepotrebujú. Čiže jednu štvrťku pre dve osminky. Je tak? A tak, správne. No, výborne. A teraz to vypočítaj. Výborne, teraz to je správne.